A teraz pravdu. Ako to bolo, priznaj sa. Adam, prosím ťa. Tento malý zmrt takmer otrávil klan. Adam. Na koho si strane, Rebeka? Na koho si strane? Vážený, čo sa deje? Nič. Zistilo sa, že Derek nahovoril Kláru na tie paralény. Dobre, Adam, ja to za teba vybavím. Nie, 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 ty za mňa nič vybavovať nebudeš. Nemáš odstup. A ty nemáš deti, takže nevieš, čo sa vo mne odohráva. Vieš čo, keďže asi tuším, čo sa v tebe odohráva, tak to radšej vybavím ja. Choď von, choďte všetci von. Všetci choďte von. Choďte von! Mrzí ma to, je mi to veľmi ľúto. Neviem, čo som si myslel. No nič! Nič si nemyslel, nemyslel si vôbec, celá vaša generácia vôbec nerozmýšľa. Adam. Všetci by ste strašne chceli byť iní, ale keď sa nejaký debil rozhodne, že ide skočiť z okna, tak sa idete posrať, aby ste poskákali všetci spolu s ním. Tak mi prosím ťa vysvetli, lebo ja to nechápem, prečo to všetci robíte? Adam, skľudni hormón. Opovažte sa teď Kláru na izbu k nemu. Pôjde dozadu.